Občianske združenie Bývajme bezpečne v spolupráci s Policajným zborom Slovenskej republiky pripravili pre návštevníkov výstavy Nábytok a bývanie ojedinelú akciu Trúfni si na kukláča. Ťahákom tejto špeciálnej akcie bol hlavný program, živá ukážka zásahovej jednotky ľudovo označovanej kukláčov pri dopadnutí páchateľa. Ten unikal vo vonkajších priestoroch výstaviska pomedzi návštevníkov, kde ho kukláči prenasledovali. Páchateľ hľadal miesto, kam by utiekol a skryl sa. Čudujme sa svete, po dlhom behu ho našli priamo za zamknutými dverami. No a čo nasledovalo? Policajná akcia, pardon, ruky na hlavu, na zem, chlapci si, na zem, ruky od seba. Ja len dopoviem, že samozrejme pri prenasledovaní páchateľa takíto kukláči nemusia mať vedomosť o tom, či páchateľ je ozbrojený alebo nie je ozbrojený. Nemusia mať vedomosť o tom, nakoľko je nebezpečný. Čiže oni k tomu musia pristupovať vždy s tým ohľadom alebo s tým predpokladom, že je maximálne nebezpečný a maximálne ozbrojený. Dohľadajú samozrejme pritom aj na svoju bezpečnosť, ale v prvom rade na bezpečnosť všetkých nás, ostatných. Videli sme, že policajti sa dovnútra cez tieto bežné klasické bytové dvere dostali veľmi rýchlo, tak ako je to možné? Prečo sa im to tak rýchlo podarilo? Boli obyčajné vchodové dvere, nebolo bezpečné, takže používali mechanický vstup, vystreľovanie. Máte tu takú jedinečnú šancu, že vás oblečú, samozrejme nie úplne, ale vo väčšine tých ochranné a všetky tie pomocky, ktoré oni využívajú, postavíte sa na jednu štartovaciu čiaru vedľa seba, pred sebou budete mať obidvaja rovnakú prekážku, poviem to uzamknuté bežné obyčajné papierové dvere. Takže, prvá otázka do pléna. Kto si trúfne na kukláča? Ja myslím, že si to zaslúži potlesk. Poď takto. No počuli sme, že len takáto veska samotná váži okolo 20 kg, tak uvidíme, čo to s mladým mužom spraví. Uvidíme, čo ešte dostane. Samozrejme, to je taká tá anonymita, tá je, myslím, automatická a povinná pri takejto práci. Budú ho čakať rovnaké obyčajné bežné papierové dvere, riadne uzamknuté na dvakrát. Môžeme, ja myslím, že môžeme. Tak teraz skutočne dostáva cenné informácie, ktoré ja si netrúfam prstne teda na mikrofón určite. Ja len pripomeniem, že ide o bežné papierové dvere a ide o preventívnu ukážku, aby sme si všetci uvedomili to, že aké dvere nás možno chránia bytok, ale nemusia. 3, 2, 1, 5. Áno, pokračujeme. Podporíme to. Ešte, ideš! No! V každom prípade môže sa odstrojiť, tak poviem, a dostávaš od nás odmenu, samozrejme. Takéto krásne spomienkové tričko Trúfni si na kukláča. Myslím si, že si zaslúži potlesk ešte jeden, tak to ukáž všetkým, aké tričko dostávaš. Cieľom akcie Trúfni si na kukláča bolo poukázať na to, či nás dvere ochránia alebo neochránia. Akcia mala veľký úspech. Ďakujeme všetkým návštevníkom a partnerom akcie.